Audina za mnou, čo to je za Audina, ideme pozrieť. Je to A7, čo to je S7. OK, dáme do manuála, dáme šport a môžeme ísť. V hodnote 3000 eur predtým, ako si ho kúpil. Samozrejme, sú rôzni ľudia. Čaute, tuto máme tú A7 upravenú na Stage 2. Tuto je majiteľ, rýchlo obehneme, ukážeme auto. Podľa mňa je veľa ľudí, čo majú tú A7 a rozmýšľajú na nejakom ľahkom tuningu, Stage 1, Stage 2. Tak dneska povieme o tom autovi, či sa oplatí to kúpiť, vytlačiť z toho nejakých 300-400 koní a dneska bude video o tom. Nejaká Audina za mnou, čo to je za Audina, ideme pozrieť. Je to A7, čo to je S7. OK, dáme do manuála, dáme šport. Môžeme ísť. 30. Platilo ti sa robiť Stage 2, aký máš pocit oproti Stage 1? Najprv by som vás chcel pozdraviť, dobrý deň. Otázka je veľmi dobrá, ďakujem za túto otázku. Najprv som mal Stage 1, to mi tak akurát tak nevyhovovalo, ale chcel som skúsiť niečo nové, chcel som skúsiť troška viacej tej sily toho auta využiť. Tak som si raz povedal, bol jeden deň, že idem do toho a proste skúsim dať ten Stage 2, však za to nič nedáme, no predsa, takže tak som to napísal kamarátovi, ktorý je z Prešova, on s tým pracuje a teda už sme sa len dohodli na dátume a čase a tým pádom už išlo len čisto o realizáciu, tak by som to zhrnul. Po tom tuningu máš nejaký problém s prevodovkou alebo s motorom? Niečo ti sa stalo? Viem, že na tom aute bola robená prevodovka v hodnote 3000 eur predtým, ako si ho kúpil. Teraz, keď si spravil ten tuning, stalo ťa niečo po tých kilometrách? Ako máš pravdu, keď som kupoval to auto, tak tá prevodovka bola úplne spravená, hej. Do toho som nemusel vôbec vrážať nejaké peniaze. Ale čo sa týka od toho Stage 2, čo som dal, tak nevidím žiadny rozdiel, hej, všetko funguje tak, ako má, takže musím si zaklopať, zatiaľ je všetko v poriadku. Koľko ťa stála tá úprava Stage 2? Rátame aj do toho chip tuning, čo bol, viem, že ten chip tuning bol spravený 600 eur aj vyššie, a čo si ešte potom doplacal navyše na ten Stage 2? Tak teda, ako vieme, tak som doplnil downpipe, EPF-ka, plus ešte nejaké práce ešte okolo toho, tak by som to zhrnul aj s celkovým Stage 2, že som dal takých 1500 eur dokopy, hej, plus no robota a také veci, tak samozrejme viete. Ďalšia otázka, ako máš primernú spotrebu, keď jazdíš v kľude, alebo keď tomu pridávaš úplne naplno spotreba? V kľude, aj keď jazdíš úplne na plnom drive. Je podľa toho, či som na diaľnici, alebo či som v meste, ale tak tá priemerná spotreba je tých takých 9-10, keď jazdím v kľude, tak 8-7 a keď fakt tomu dupnem, tak idem 12-13, hej. Takže je to len podľa toho, ako si dupnete a podľa toho, ako šoferujete, takže tak.
No podľa mňa teraz si išiel viac ako to 30, tak podľa mňa táto spotreba bolo trošku viac ako 13 litrov. To budeme typučku radšej, takže 30, tam aj skončíme. Ďalšia otázka, čo ťa baví na tvojom aute najviac? Čo? Tak, samozrejme, nedával by som si ten Stage 2, hej, takže samozrejme tá rýchlosť a všetko do toho, takže keď dúpnem na plyn, tak samozrejme tú rýchlosť cítim a to ma tak dáva dopredu, hej, takže skôr tá rýchlosť ma tak zaujia. Proste zaujie, hej, proste tak. Ďalšia otázka, vládne tvoje auto aj dlhšiu trasu, alebo jazdí s ním iba na krátkych cestách? Tak akože zvládne aj dlhú cestu, to vôbec, však je to auto, viac menej s tým akože jazdím kratšie trasy, ale tak niekde keď idem, tak samozrejme zoberiem ho, vyvetrám ho a tým pádom zasa nemôže ísť stále len krátke trasy, takže ho beriem aj na dlhšie trasy, takže nech sa troška vyvetrá, tak by som to povedal. Stage 1 alebo Stage 2, čo by si poradil ľuďom? Môžu to kľudne robiť, nemajú sa čoho obávať, je to bezpečné, ten tuning? Samozrejme, sú rôzni ľudia, hej, keď si kúpia takéto auta, tak možno im to nestačí, tá rýchlosť na začiatku ako mne. Tiež som vymýšľal Stage 1 a Stage 2, ale je to o ľudí, hej. Samozrejme, ja môžem povedať, že bezpečné je Stage 2, hej. Už do toho Stage 3 už by som radšej neišiel, ale čo sa týka, keď bude chcieť niekto vymýšľať ako ja, tak teda Stage 2 je podľa mňa úplne bezpečný a do toho Stage 3 už by som neišiel ďalej. Vieme, že Stage 3 na tom aute dá sa spraviť aj 430-450 koní. Krúťak dá sa spraviť, podľa mňa krúťak dá sa spraviť 900 Nm a z toho auta naozaj dá sa vytlačiť dobrý čísla do 100. Vie to auto ťahať pod 4 sekundy a pôjde to auto ešte rýchlejšie ako S7, keď spraviť na tom aute Stage 3. Je to dobré auto, ale ten Stage 3 to vychádza veľmi draho. Ako povedal majiteľ toho auta, Stage 2 to je najlepšie pre to auto, nie je to také drahé a má to dobrý výkon. Posledná otázka na dneska. Keby ti teraz niekto príde a povie, že aké pekné auto, ťahá to upravené, všetko je spravené, dá si do toho veľa svojho času, energii, nervov, ponúkne ti 20 000 takto hotovosti a povie, že predaj mi to auto, čo by si teraz spravil? No už môžeš kúpiť S7 pomaličky, ešte doplatíš 5, 6 a S7 už. Áno, ale viete, už keď som hodil do toho peniaze, viem ako mi to auto stáve, takže už by som to teda, nedal by som ho nikomu proste, hej. Viem, čo som dal do toho, viem, ako mi stáve teda, tým pádom, je tu môj miláčik, hej, sadnem, keď chcem, tak si pridám, viem, aká to je rýchlosť, poznám to auto už, takže zatiaľ by som neišiel do nového auta, takže zatiaľ mi stačí. Možno počasie mám pláne kúpiť Porsche Panameru, ale to uvidím, ale zatiaľ mi toto stačí a som spokojný.